Ahojte pri novom videu. Takmer 2 roky som na keto strave. Keto strava zmenila úplne môj život, schudla som zatiaľ 35 kg a keď chcete vedieť, čo všetko to obnašalo a prečo je keto podľa mňa najlepšia možná dieta alebo spôsob stravovania, aký existuje, sledujte toto video. Takže vítam vás ešte raz teda na kanáli Lifestyle Theory. Je to kanál venovaný ženám a pre ženy a budeme tu rozoberať témy, ktoré prevažne zaujímajú ženy, čiže začneme dneska témou chudnutia, ako som už avizovala v predchádzajúcom videu. A poviem vám teda, že prečo som prešla na keto a prečo si myslím, že keto je jediná vec, ktorá vám reálne vie pomôcť. Ak ste ešte nedali subscribe, prosím, dajte odoberať. Ak sa vám video páči, dajte like a poďme na to. Stravovacích spôsobov je strašne veľa. Určite všetci o tom dobre viete. Viete, koľko toho všade okolo nás je a čo všetko sa už dneska dá vymyslieť. Tých diet a všetkého možného je dookola veľmi veľa. A vyznať sa v tom a nájsť pre seba to, čo každému vyhovuje, je veľmi, veľmi komplikované v dnešnej dobe. Poviem vám krátky príbeh, čo sa stalo mne a prečo si myslím, že ľuďom ako ja, keď to pomôže ako snaď asi jediná vec na svete, dostať sa z problémov, ktoré máme celý život. Takže moja story také v skratke. Ja som mala nadvahu celý svoj život, asi od 6 rokov to začalo a nikto sa tým nejako extra nezaoberal, nikto mi nikdy akože neporadil, žiadny lekár a to som teda absolvovala niekoľko liečení ako dieťa, lebo mám problémy s kĺbami vrodené. A proste nikto nejakým spôsobom nenavigoval moju rodinu, aby si niečo robila alebo ako s tým má bojovať. Celá moja rodina s tým bojuje, čiže viete, ako sa hovorí, že genetika, no tak ono to nie je celkom také. Genetika, skôr kuchárska knižka sa dedí, že áno, to poznáme všetci. Celý môj život sa niesol v podstate v jednom veľkom pokuse o schudnutie. To je ako keď prestávate fajčiť každý rok, každý mesiac, každý pondelok. Všetci, čo chudnú, to poznajú. Pondelok je taký špecifický deň, kedy všetci prestávame jesť zlé veci a začíname chudnúť. No, tak ja som takto to tiež skúšala samozrejme, ale ja som neprepadla tej nejakej vlne toho, že teraz idem skúšať všetky tie nezmyselné diety z časopisov, lebo som videla, že to nefunguje proste. Ja som vždy tvrdila, tak ako keď som sa zbavovala fajčenia, že ja to proste raz dám a hotovo a nebudem to skúšať, keď to necítim a vidím, že to proste asi pravdepodobne nedodržím, lebo je to proste pre mňa náročné. Ja som mala vždy takú predstavu, že to musí ísť aj nejako ľahko. To proste nemôže ísť len tak, že sa trápite a trápite od rána do večera, myslíte na jedlo a myslíte na to, ak by ste sa chceli najesť niečo, čo máte radi a proste stále vás to tam posiela do tej kuchyne, do chladničky, do komory, niekam proste niečo a stále proste sa vám nedarí a teraz zlyhate a všetky tie výčitky, každé jedno jedlo, výčitky, to všetci tuční ľudia poznajú. Takže v tomto kolečku nejakom som behala celý život a potom som sa tým nejak prestala zaoberať a presne to sa stalo, čo sa stáva väčšine ženám, keď prídu do obdobia materstva, takže ja som mala deti, prestala som to riešiť. Jasné, že som sa bála, že priberiem v tehotenstve nejako, že enormne, lebo máme to v rodine, ale v podstate nejak som sa tým nezaoberala, jedla som na čo som mala chuť. No a krásne sa to teda vyšplhalo, už aj pred tým tehotenstvom sa to krásne vyšplhalo, ale na cesto tehotenstvo to bolo, že tak akože riadne. A cez druhé tehotenstvo to išlo ešte ďalej samozrejme, aj keď medzi tým sa mi niečo podarilo schudnúť, ale veľmi maličko. No a prišli sme do tohto bodu. A tak si vravím, že teda niečo s tým musím urobiť, ale stále som vedela, že proste teraz nasadiť ovsené vločky a jesť biele jogurty a ja neviem teraz, čo si predstavíte pod zdravou výživou. Som vedela vnútorne, že proste to nie je pre mňa a ja to nedávam psychicky. Nikto nehovorí o tom, ako veľmi človek je závislý na jedle a
emocionálne závislí na jedle. Čiže ja sa považujem dnes, po 2 rokoch na tejto strave, takmer 2 rokoch, v júli to budú 2 roky, stále za nie vyliečenú. Ja som chorý človek, ktorý má pokazenú psychiku, ja to vidím na sebe, keď teraz si dám cheat day, ako okamžite spadnem naspäť do toho prejedania sa, emocionálneho jedenia. Proste, a to nie je len preto, že teraz si chcem dopriať všetko, čo nemôžem bežne jesť vôbec. Ale presne sa vrátim tam, kde som bola predtým. Čiže ja vidím absolútne na sebe, že ani 2 roky liečenia nepomohli zatiaľ a ja som ešte stále ako keby abstinujúci sugaroholik. A teraz vám poviem, prečo je to tak. Keď jete štandardnú stravu akokoľvek, proste jete sacharidy, čiže vyberte si akúkoľvek dietu, delenú stravu, vegánstvo, vegetariánstvo, ja neviem, proste všetky diety, časopisov, to je jedno. Takú stravu, čo vám napíše tréner vo fitku, ktorá je prospešná a pravdepodobne ľuďom, ktorí nemajú tento problém, čo máme my, celý život obezní ľudia. Im je veľmi prospešná, je to v pohode. Ja mám zase ako názory, čo sa týka zdravia, trošku iné, ale to si povieme ďalej v iných videách. V každom prípade, ja som objavila keto niekde na Facebooku, proste Facebookové skupiny a tak ďalej, nejak mi na to padol zrak a začala som to študovať a začala som naberať tie vedomosti tým, že trošku tomu rozumiem kvôli tej biológii, ktorú som študovala, tak začali mi veci dávať zmysel a hovorím si, yes, to je ono, to je to, čo ja potrebujem, aby som vyriešila svoj problém. Takže začala som to študovať a došla som teda na princíp, prečo, keď držíte akúkoľvek inú dietu, ako je keto, prečo ju neviete zvládnuť. Je tam niekoľko vecí. Jednak, berete to ako krátkodobú dietu, ktorú niekedy skončíte, kedy si už konečne doprajete to, čo máte radi, čiže pizzu, u mňa buchty, ja som taká na sladké. Dáte si, ja neviem, hej, cestoviny, koláče, áno, poďme. A očakávate od toho akože dlhodobé výsledky. No. Môže to fungovať ľuďom, ktorí boli krátkodobo pribratí a potrebujú rýchlo zhodiť to, čo nabrali. Ja neviem, keď sú štihle ženy a priberú v tehotenstve a potom, ja neviem, aj 30 kg kľudne. Ja poznám niekoľko takých žen, čo pribralo, boli štihle 45-50 kg ženy, pribrali 30-40 kg v tehotenstve a schudli tých 30-40 kg, lebo to telo si to pamätá, ono vie, ako funguje, keď je štihle, vie, ako má fungovať. Lenže moje telo je pokazené. Moje telo je pokazené od detstva, čiže ono si vôbec nepamätá, ako má fungovať a má pokazené, ja som to vždy volala, akože sú to pokazené senzory alebo niečo, lebo keď zjete 3 obedy za sebou a vaše telo vám nesignalizuje, že sa máte spomaly už vygrcať, lebo proste už ste tak prejedení. A ono vám nesignalizuje nič, kľudne si môžete dať ďalší, tak niečo asi nefunguje správne. To nie je o vašej pevnej vôli, že teraz neviete sa nenažrať. Nazvime to tak škaredo. Ono je to o tom, že tie vaše hormóny vás posielajú jesť a vy si to vôbec neuvedomujete a zhadzujete to na slabú vôľu alebo na neviete sa skonsolidovať. No, neviete, lebo tie hormóny, si predstavte, čo s vami hormóny robia, keď ste tehotné, čo s vami hormóny robia, keď máte svoje dni, čo s vami tie hormóny robia. Zoberte chlapovi 20% jeho testosterónu a bude s vami plakať pri telenovelách. To nie je sranda proste. Tie hormóny sú silná, silná vec a oni vás proste riadia. A keď ich máte absolútne rozhádzané a pokazené, tak vás riadia absolútne zle. Takže to je vlastne to, čo my ľudia, ktorí sme celý život tuční alebo máme problém s váhou, máme pokazené absolútne a vidíte, dlho to trvá. Ako keď máte 30 rokov na váhu, nemôžete čakať, že za pol roka teraz vyriešite celý svoj problém, aj keby ste rovno schudli všetko, čo máte na sebe. Lebo tie hormóny sa za pol roka neopravia. To telo musíte vrátiť postupne a pomaly naspäť do toho default režimu. Čiže ja som zistila teda, že absolútny princíp čohokoľvek je udržať cukor a inzulín na čo najstabilnejšej rovine. Čiže začala som študovať, že čo sa deje, keď jete. Čiže vždy, keď jete, vám vyskočí cukor. To viete, to je bežná knowledge, čiže to vie každý človek. Keď jete, vyskočí vám cukor, keď jete, vyskočí vám inzulín. A inzulín funguje ako taký kľúč. Čiže je to kľúč, ktorý odomkne bunku a pustí tam všetko, čo ste práve zjedli. Či to bunka potrebuje, alebo nie. Takže,
Najdôležitejšie je udržať cukor a inzulín na stabilnej rovine. A v tej chvíli, keď to udržíte na stabilnej rovine, vás prestane vaše telo každú pol hodinu posielať, dať si ďalší obed. Prestane to robiť. Nie ste hladní, neskače vám cukor, nejde vás šľahnuť, že ste zjedli iba 3 jablka a 4 lyžice rýže za celý deň a si myslíte, ak idete chudnúť. Máte sa normálne najesť, dáte si 4, 3, 2, závisí od toho, či ste žena, muž, ja neviem. Dáte si vajíčka so slaninou na raňajky, normálne sa najete na obed, normálne sa najete na večeru, riadne, kus mesa, veľkú zeleninu k tomu nejakú. Dáte si k tomu kľudne šľahačku ako dezert, bez cukru samozrejme. A ste vybavení a zvládate všetko v pohode, dlhodobo. Čím dlhšie budete na keto, tým menej vás bude posielať telo jesť. Čiže už potom môžete prejsť na 2 jedlá. Ideálne veľa ľudí na keto je na jednom jedle za deň. Ale vy nesmiete znížiť kalorickú hodnotu, o kalóriách si ešte budeme hovoriť. Čiže kľudne ľudia na keto vydržia na jednom jedle za celý deň, čo je fajn, lebo ten cukor a inzulín vyskočí len raz a potom už je celý deň, celú noc stabilný. Do toho sa tým pádom zapája aj pôst, že ďalšia veľká téma, ktorú budeme tu rozoberať. A keď spojíte pôst a keto, to je ideálna kombinácia pre každého. A teraz nehovorím len o chudnutí. To vám lieči všetky civilizačné choroby, ktoré súvisia s inzulínom, lebo o tom nikto nehovorí. Nikto si to... Ja neviem, či tí ľudia neštudujú, lekári ani... Proste ako poznám lekárov, ktorí sa tomu venujú a študujú teraz najnovšie veci. Nie je ich veľa. Ale klasickí lekári o tom nevedia nič. Ešte keď ja som išla so svojím lekárom, že si chcem pomerať inzulín, a mi hovorí, áno, pomerám vám cukor. Hovorím, ale ja si prosím pomerať inzulín. A to je vám na čo? No. Takže tak, že na čo? No lebo je to asi najdôležitejší faktor, ktorý ovplyvňuje vaše zdravie. V zmysle zápalu v tele, lebo čím máte vyšší zápal, ktorý spôsobujú sacharidy a omega 6 kyseliny masné, o tom si všetkom budem hovoriť, tým viac sa vás týkajú všetky civilizačné choroby. Od obezity, rakoviny, cukrovky, kardiovaskulárnych ochorení, všetko s tým súvisí. Demencia napríklad, keď to je absolútna prevencia demencie, o tom sú štúdie, môžem vám ich popripínať potom niekde, budeme si možno o tom tiež hovoriť v nejakom videu, keď vás to bude zaujímať. Proste to sú všetko veci, ktoré sa dajú riešiť týmto spôsobom a nikto o tom nehovorí, alebo veľmi málo ľudí, aj keď na Slovensku už sa dvíha keto komunita, ja sa teším, pripájam sa, čaute. A ja som silný propagátor keto, a keď nie keto, tak aspoň teda low carb, čo tiež v podstate veľmi vhodná strava. Už tam nejaké sacharidy sú, keď sa nechcete vzdať ovocia, keď sa nechcete vzdať ja neviem, nejakých celozrnných výrobkov alebo vecí, čo ja veľmi neuznávam, ale sú ľudia, ktorí proste bez toho nevedia existovať a ja som s tým ok. Ja som napríklad skúšala low carb teraz, lebo tiež potrebujem už nejakú zmenu trošku zakomponovať. A low carb nie je pre mňa. Ako náhle mne stupne cukor, tak ja hneď idem proste na svoje vlne. A hneď ma posiela kade, tade, tu hrozno, tu jablko, tu. Nie, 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 to nie je pre mňa cesta. Zatiaľ teda. Zatiaľ, kým nie som vyliečená, určite nie, možno potom neskôr. Takže preto keto. Preto, lebo je to jediný spôsob, ako dlhodobo myslím, od teraz do, neviem dokedy, dokážete na tom fungovať bez problémov. Ľudia na tom chudnú absolútne okamžite. Proste telu trvá asi 6 až 8 týždňov, kým sa prispôsobí na ketóny, lebo je to úplne iný zdroj energie. Ja vám urobím video presne o tom, že čo presne keto je a ako funguje. Ale tento prechod je trošku nepríjemný, lebo proste prepínate telo na úplne iný zdroj energie a chvíľu to trvá. Kým si uvedomíte, že cukor je absolútna závislosť, to je to isté ako alkohol, to je to isté ako tvrdé drogy. Proste vaše telo je závislé na cukre v absolútnej možnej miere. A čím horšie máte tie príznaky, on sa to volá, že keto chrypka. Keď prejdete na keto, tak máte vlastne také príznaky podobné chrypke alebo abstinenčné príznaky sú to. Je vám zlé, máte, ja neviem, hej, bolesti hlavy a tak ďalej. Takže čím horšie tieto príznaky máte, tým horšia vaša závislosť, hej. A čím horšie zvládate tieto cheaty ako ja, napríklad tiež, to znamená, že tá hormonálna
imbalancia tam je, hej? Čiže treba k tomu tak pristupovať trošku vedecky, treba si otestovať svoje telo, keď vám vyhovuje low carb, super, keď vám nevyhovuje low carb a neviete dodržať žiadnu inú dietu na svete a potrebujete to proste vyriešiť, keto, od zajtra, hneď, od dnes, hneď, choďte na to. Keď potrebujete infošky k tomu, hľadajte všade na mojich kanáloch, na mojej stránke. Mám o tom nejaké veci a začínam to teraz len pridávať všetko, takže určite nájdete kopec dobrých informácií, ale aj u nás na Facebooku Slovenskom je veľa ľudí, čo už sa tým zaoberá, sú skupiny low carb, keto, všelijaké. Hľadajte informácie, študujte. A stretneme sa pri ďalšom videu. Dajte like, keď sa vám toto video páčilo. A dajte odoberať a ten zvonček si tam zakliknite. Každý o tých zvončekoch hovorí teraz. Ale hej, zakliknite si zvonček, keď dám ďalšie video, aby ste o tom vedeli ako prvý. Takže lásku a svetlo vám prajem. Majte sa krásne. Ďakujem.